Čauko, mňauko, lidi, a dneska si ideme urobiť pokračovanie videu toto na Ori. Dneska by som dal už naozaj tú 10. Uvidíme. Tak, to poďme lidi na to. Tak, ideme. Teraz som pri M-ške, mám pocit. Fúha, keď bude celkom problém. Lidi, to musím dať. Dobre, lidi. Zoberieme tento. Teraz budeme mať 4. Takto, lidi. Takto, lidi. Super. Inak vy hlavne nezabudete na tú súťaž. Neviem, či to uvidíte po alebo pred tou súťažou, ale bude to fakt dobrá súťaž. Bum, bum, lidi, bum. Ale tá súťaž vôbec nie je ťažké sa zapojiť, takže to bude dobré. Keď môžem vám zase povedať pravidlá. Jedno pravidlo som tam zabudol napísať, ale musíte... to potom. No, kde to bolo všetko? To pravidlo potom, kto vyhrá. Alebo to dajme takto. Kto sa zapojí, tak musí napísať to slovo, ktoré tam bolo napísané. A Meg. No, to slovo bolo Meg. A musíte potom ešte k tomu napísať vaše Robloxové meno, aby som vedel. Takže, a nikto nemá vyhodiť, všetci budú takisto, kto bude napísaný mať koment. Takže je to stále férové. Je to normálne cez aplikáciu, alebo cez Google, všetkým dám to isté. Meno tohto pána, lebo tento by mi tu mohol spraviť problémy potom, keby mal ultinum. Tak to lidi. OK, teraz mám inak lidi, toto bude skôr rýchlejšie vychádzať, lebo aktualizovaný YouTube. Trochu som si vylepšil statistiky. Boom. Easy. VIPčko zase. Boom. Naozaj neviem, kedy toto video vidíte, ale dúfam, že čo najskôr. Dáme ešte 2 hry takto a potom pôjdeme do lobby. Neviem, s kým som. Samozrejme nie s tým najným. Samozrejme nie s najným. Ale to diko. Bum, lidi. Jeden. Dobre, lidi, máme dika dole. Fúha, ten najný je celkom OP, ako vidím. No, killnul iba Nitu, ale viem, že aký je OP najný. Tuto by sme mohli killnúť. Jav. Bum. Bože môj. Lidi, nedali sme to. Ale máme stále win streak, tak to... som chcel ešte, nevadí. Nič. OK, lidi, máme 6 iba. OK, lidi. No, takto. A inak lidi, možno bude viac týchto celincí a možno tam bude novú mystikálku niekedy. Ale uvidíme, viete, ak to myslím, švíz novú mystikálku, ale viete, čo je problém. Z akého sveta to dáme. Tak toto dajme. Zdieľanie bude... Nie, takto. Zdieľanie bude z posledného, to bude pre mňa Netflix, lebo to nemám domknuté. Potom bude... Potom by som dal z predposledného sveta. To bude za odbel a za... Nie, opačne. Druhý svet bude za
za like. A toto. A za zradnutie bude z prvého toho nového sveta. Z FIS. A uvidíme, čo bude mať viac. OK, lidi. Koľko nám chýba? Ešte do 2 výhry, potom, OK, zoberme si Battle Pass reváltky. Bum, aj ze Star Drop. Bum. Super, lel. Získal som lidi vypol, a to sa nie. OK, ale poďme. Dobre, lidi. U nás je čo bude dosť veľký problém. Má gold. Toto. Tak asi nie je najhorší. Bum, bum. Pozrieme, lidi, my sme killnutí, my sme extrémne killnutí. Bum, alebo nie. Kamo, lidi, ja som killnutý, toto je môj konec, toto je môj konec, toto je môj konec. Yes, videli sme to. A už len takto. OK, toto zoberieme, keď som ja si to... to dám. VIP pre vás zase. Neviem, koľko som povedal na poslednom videu, že do koľkatky dáme na budúce, ale dneska dáme do 10. Do 10, lebo toto by trvalo zase dlho. Viete. Na budúce by som vzdal väčší. A možno bude menšie. Niekedy. Možno dáme jenom 20 hneď. Uvidíme, ako sa bude dali. Alebo do 30. Uvidíme. Uvidíme naozaj. Neviem, čo budete radšej chcieť, ale uvidíme. Aj tak toto... Môže ma Edgar, ja som killnutý strašne. Keď sa ku mne priblíži ten Edgar, tak ja som killnutý. Ja neviem, čo musím spraviť. Lidi, sakra. No a ďalej skoro. OK, lidi. Dobre, lidi, poďme. Bum. Nie. OK, lidi, Lidi, poďme na to. A ešte jedna podmienka, lidi, ktorú som asi nepovedal, že musíte byť z Čech alebo Slovak. Naozaj, musíte byť. Inak sa to nepočíta. Bohužiaľ. Nie, nemôžete byť Angličan, Austrál... Nie. Iba Čech a Slovak. Je to takáto. Ale ako viem, tak polovica... No, viac ako polovica. Z tých mojich 10 sú Slováci alebo Česi. A Maďari. No. Ale to ešte patrí. Viete. Ale inak sa to nebude počítať. Bohužiaľ. Alebo keď sa to tedy naučíte česky alebo slovensky, tak toto. A keď ste z Maďarska, tak musíte vedieť slovensky alebo česky. Naozaj neviem maďarsky. Dovolíme si hneď toto na multisník.
Edgar, ktorý sa rehoče na mňa a že mňa killnul. Dobre, Lidi. Ešte mám jedno video na Lidi, ale to neviem, kedy vyjde, lebo no uvidíte, je to z Robloxu to video, ale uvidíme. Neviem, kedy sa zrovna bude hodiť. No. Jaj, Lidi! A je to môj konec, toto je môj konec. Prvá prehra si. Inak, Lidi, je pravda, že sme mali dostať záfrý toho bova? Určite píšte do komentáru, či je to pravda. Ideme na hrať s Hultinou. Veď, poďme. Lidi, videli ste to, on mi to zrusil. No, nevadí. Nevadí. Ale teraz sa pripravte na slow motion. Lebo ten mystík ja sťahal, mám pocit. Shelly! Come on. Ale nemám to byť. Češka. Nie, má dobrú vypinu. Ahoj. Ste VIP aj typka. Dúfam, že vás... Ja Lidi. Inak čo vás viac baví? Roblox, Office a ostatné hry na mojom kanále alebo Brawl Stars videa. Mňa viac baví. No, uvidíme. Potom vám dám. Lidi, sme prehrali, nevadí. Podľa mňa je lepšia séria u mňa, tak to myslím, z Robloxova. Ale viac mám pocit, že vás baví na mojom kanále Brawl Stars. Neviem. Je to také remízové asi na mojom kanále. Určite viac videí mám pocit, že mám z Brawl Stars, ale môj prvé video, druhé, tretie mám pocit, že mám z Brawl Stars. Potom teraz sme zase dali z Brawl Stars a potom boli už iba Robloxové, tak mám pocit, že mám 5 a jeden showdown. Tak asi 6 videí. Vedeli ste o tom, že tu je vedeli ste o tej Shelly? Dali sme to. Fúha, čo tento tu idiotka? Jadík. No tak neviem, čo robil. Jaj, a sme piatí. Koľko nám chýba? Posledných 5. To je jedna výhra alebo jedna trojka, ale my sme chceli byť jednotka, ne? Chceme byť jednotka. Chceme byť jednotka, nechceme byť troječka ani peťulka. My chceme byť jednotka aj dvojka, to sú dobré známky. Ale Lidi, že je to dobrá známka, tu je týpek, no. No tak vyprenkoval teraz. Chudák, naozaj chudák. My ideme takto. Dobre. A teraz nemôžeme byť trojka, lebo pokazilo by nám to premiéra. Bum. Lidi, ten týpek nám to kaží. Čau, Moltiše. Moltis.
Multis, kam ideš? Multis, poprosím ťa ku mne. Lidi. Jajaj, Lidi. Ten Multis mám pocit, že je trochu kilnutý. Bye. Bum. Vidíte, teraz musíme ísť proti tomu Stuovi, mám pocit, alebo neviem, či boli sme... Áno, preto Stu. Videli sme to, tak máme jednotku. Dobre, lidi, máme 10. Proste toto, nič. Tak lidi, čauko, mňauko, lidi, a uvidíme sa na ďalšom videu. Čauko!